Predsedu Národnej rady Slovenskej republiky pána Petra Pellegriniho. Pekne vítam u nás. Dovolte mi taktiež privítať prednostu okresného úradu pána Bódyho, pána primátora inžiniera Jana Šufliarského, pána viceprimátora pána Bódyho, aj ostatných poslancov, respektíve poslancov, či už je to krajský zbor alebo mestský. Dovolte mi privítať nielen ich, ale vás všetkých. Vás všetkých, čo najsrdečnejšie vítam. A kým začneme mája stavať, ja poprosím pána predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, aby prišiel sem a aspoň pár slov, aby sa nám pripomenul, aby sme vedeli niektorí a neviete, ktorý to je. Nech sa páči, pán Peter Pellegrini. Ďakujem veľmi pekne. Príjemný podvečer, milé detvianky, vážení detvanci a vzácni hostia aj zo širšieho okolia. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať mestu Detva, že ma sem dnes pozvali a že môžem sa tu dnes s vami zúčastniť tejto krásnej tradície stavať máj. A zároveň chcem poďakovať všetkým, ktorí každý rok túto peknú tradíciu udržujú, pretože ide o peknú kombináciu udržiavania si takých folklórnych tradícií, ako je stavanie mája, a zároveň sa to deje v predvečer 1. mája, kedy si zase všetci pripomíname Deň práce. A pri tom sviatku sa chcem na chvíľku zastaviť a povedať, že to nie je sviatok zas, ktorý vznikol počas nejakej ideológie, ale je to sviatok, ktorý sa oslavuje už viac ako 100 rokov a po celom svete a treba si ho vážiť a treba takto k nemu aj pristupovať a ja sa veľmi teším, že takýmto spôsobom ho oslavujete aj tu v Detve. A na záver môjho príhovoru chcem ešte pripomenúť, že sa zajtra začne nie len máj, ktorý je označovaný ako máj lásky čas, ale je to aj mesiac, v ktorom sa skončila druhá svetová vojna, keď si v tomto roku pripomenieme 70. výročie ukončenia a preto nezabudnime si 8. mája všetci pripomenúť tých padlých hrdinov, ktorí sa pričinili za našu slobodu a pripomínajme hlavne mladým generáciám, aké hrôzy sa vtedy diali a želajme si, aby sa nikdy viac neopakovali. Ešte raz veľmi vám pekne ďakujem, že tu dnes môžem s vami byť. Želám vám všetko dobré, nech sa darí Detve, nech sa darí našemu krásnemu Slovensku. Pán predseda, my Detvanci zvykneme vítať hostí chlebom a soľou. Toto je náš chlieb aj soľ. A my Bystričania nepohrdneme. Na zdravie. Aby ste vedeli, že som vás neotrávil, ja to poviem takto. Žijú deti našich rodičov. Takže ďakujeme za návštevu. A teraz už poprosím mládencov, aby sa ujali žezla. Muziku poprosím, aby prišla sem. Kde sú muzikanti? A keď je reč... Mladenci, dávajte pozor, napravo, naľavo, poprosím všetkých, aby odišli spod rebríka odísť iba kroňovaní. Podopírajte hore a podbíjať. Jeden drží, druhý dvíha rebríky. Podbíjajte hore ho.
veľký dvih a malý drží, čo sa týka rebríkov. Chlapci, tlačte viacej dolu. Do dolnej strany. K ceste. Tak. Podbíjaj. Hore, hop. Hore, hop. Malý dvíha, veľký drží. Zavetrujte! Razom hore, hop! Do bokov, aby nešiel, držte! Rebríky hore! Je tam! Držať, aby nespadol! Mládenci, zatiaľ je na krivo, čo ste pili vodku a či iba pivo? Ale ešte furt na krivo stojí nejedna detvianka, popoden sa bojí. A vetrujte, mladenci, vyhrajte, kým chlapi bijú.